Milé deti, drahí bratia a sestry, jeden kňaz spomínal takú úsmevnú, aby sme mohli povedať, že skôr poučnú udalosť zo života, čo zažil v škole na hodine. Hovorí, prišiel som do školy, mal som učiť 2 triedy prvákov a druhákov. A pripravil si, pre nich bol práve advent, také omalovánky, kde mali vymalovať adventný veniec a niečo k tomu napísať. Rozdal tie omalovánky a deti začali hneď pracovať, vyťahli farbičky a vyfarbovali veniec adventný. Okrem jedného chlapca, ktorý sa volal Tomáš. Ten sedel so založenými rukami a nerobil nič. A tento kňaz, ako chodil pomedzi deti, prišiel k nemu a opatrne sa opýtal, ty nechceš pracovať, nechceš vymalovať si ten adventný veniec? A on hovorí tomu kňazovi, nie. Založil si ruky a hovorí, tak odvážne hovorí, tak som nad tým rozmýšľal, že advente sa nebudem stresovať. Začal sa pritom usmievať a ten kňaz hovorí, ja som sa začal smiať s ním, že taký malinký prváčik a tak múdro to vlastne povedal, že on sa nebude advente stresovať. Tak potom som s ním rozprával a povedal som, že má pravdu, treba rozmýšľať, lebo tak povedal, že tak som rozmýšľal a je dobre, keď človek rozmýšľa. A že prišiel úžasné veci, že v advente človek naozaj nemá sa stresovať. A celú hodinu tak presedel, všetci pracovali, on mal založené ruky a nič nerobil, nestresoval sa. Po vyučovaní, keď prišla jeho mama do školy zobrať ho domov, tak ten kňaz rozprával s mamou a povedal tú úsmevnú udalosť hodiny, čo povedal. A ona sa začala smiať a žiarila šťastím a vysvetľovala, čo všetko sa vlastne odohralo v jej živote, v živote toho malého Tomáša. A ona hovorí, viete, pán farár, teraz máme, chvála Bohu, také dobré obdobie, ale mali sme veľmi ťažké obdobie. Obdobie, kedy som prišla o muža, kedy nedokázal prekonávať ťažkú chorobu rakoviny a zomrel. A čo bolo horšie, v tom ťažkom období túto ťažkú chorobu dostal aj Tomáš, keď mal 5 rokov. Veľmi som sa bála, že príde vlastne aj o neho. A tedy, keď som chodila pravidelne do nemocnice za ním a plakala som pri jeho posteli, teraz mi dal jeden obrázok, ktorý on kreslil. A to bol nakreslené slnko. A vysvetloval mi, že mama, nepláč. Ak by som zomrel, hovorí ako malý chlapec, tak pôjdem za týmto slnkom, tam, kde je svetlo. A pre mňa vtedy práve tento obrázok slnka, ktorý namaloval malý môj syn Tomáš, znamenal veľmi veľa. Lebo v tom obrázku, v tom svetle slnka som videla veľmi veľa nádeje. A nakoniec ďakujem Pánu Bohu, že môj syn prekonal túto chorobu a že je zdravý. A vždy, keď prichádzajú tie ťažké situácie v živote, tak pozerám sa práve na tento výkres, ktorý nakreslil môj syn, a v tom slnku hľadám práve nádej, tú živú nádej. Drahí bratia a sestry, niečo podobné prežívame tu v advente. My prichádzame v tme na rorátne sväté omše, ale prinášame si svetlo. A to svetlo je symbolom Krista. To je pre nás slnkom, je pre nás svetlom nádeje. Počúvame advente aj počas Vianoc tie úžasné slova, Božie slova, že svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Ale tí, ktorí ho prijali, dal môcť stať sa Božími deťmi. Práve tieto slova
pre nás môžu byť úžasným povzbudením v rozličných životných situáciách, zvlášť v ťažkých situáciách. My potrebujeme naozaj tie slova nádeje. Potrebujeme toho, ktorý je pre nás nádejou. Potrebujeme svetlo, ktoré je pre nás nádejou. To je Kristus. To prichádza ako svetlo do tmy našich životov. Aby osvietil vlastne to, čo je pre nás tmou, to, čo je pre nás vlastne ťažké. A preto aj v advente častejšie si pripomínajme tie slová do Svätého písma, že Kristus je pre nás svetlom nádeje. Že svietí v otmách nášho života. Chce byť pre nás oporou a posilou. Aby sme s jeho svetlom prekonávali tmy každodenného života. Amen.